Len taký môj poznatok žitia. Hrnieme sa, alebo chceme vyššiu spoločnosť, novú tvorivú spoločnosť. Chceme sa niekde pripájať, niečo riešiť vo vyšších energetických úrovniach, ale zabúdame, že začať by sme mali v prvom rade sami od seba. Snažila som sa naštudovať v živote rôzne smery, rôzne poznatky kresťanstva, nirvány a neviem čo všetkého. A základ je náš hlavný energetický prúd. Práca s energetickými telami. Vnímanie svojej aury, energetického obalu. Dostať svoje telo do štandardného stavu. Mať kontrolu nad prekliatím, urieknutím, uhranutím, nad vampirizmom. Formovať alebo vedieť si kontrolovať svoj cieľ, formovanie svojich návykov na dosiahnutie efektivity, formovanie návykov na sebavedomie, doladenie metód na odstránenie karmických problémov, aby sme dokázali samoliečiť sa, spoznali energetický pôst, vedeli si tvoriť matricu zdravia, riadenie vzťahov, vytvorenie návykov, aby sme hneď spoznali, aké energie k nám plynú, aby sme dokázali správne ovplyvňovať negatívnych ľudí alebo ľudí, ktorí chcú negatívne ovplyvňovať iných ľudí. Niekedy sa môžeme hrať, že sme svetlo a nikomu nič neubližujeme a mnohí tvrdo používajú praktiky čiernej mágie a tvrdo šliapu nechávajú alebo radi manipulujú s ostatnými ľuďmi. Mnoho liečiteľov sa priživuje na energiách svojich klientov alebo ľudí, ktorých vlastne majú liečiť alebo sa im zveria pod akože ich liečiteľské ruky. A pritom na nich posielajú rôzne úkony čiernej mágie. A vtedy svetlo musí toto všetko prečítať, zvážiť situáciu a možno niekedy použiť manipuláciu, ale dôležitý je ten výsledok. Čiže kontrola pravosti cieľa. Ak je to mene najvyššieho dobra zúčastnených duší, niekedy použiť nejakú metodiku, ktorá hraničí mimo práce so svetlom, je v poriadku, ak výsledok je veľmi efektívny, ak zastavíme mága alebo šíriteľa vampirizmu, prekliatia, urieknutia, uhranutia. Je dôležité možno začať aj neverbálne komunikovať. Uvedomenie si duše a oduševnené vedomie, to je už vyšší duševná zrelosť, by som to nazvala duševná sila. Uvedomenie si duše a oduševnené vedomie. Splynutie vedomia energetických tiel a duše. Základný vnem ja som. Rozvetvovanie vedomia. Samozrejme je dôležité aj zdravý svet karmy, pravá karma, falošná karma, prevencia karmy, liečenie karmy a napojenie sa na vyššie energetické prúdy. A ako meniť osud vo svoj prospech.
Takže a vtedy budeme pripravení pre ostatných ľudí šíriť radosť, svetlo, nie bolesť, nie temnotu. Oslobodíme sa od všetkých energetických parazitov, od ľudí. A byť nápomocný vzájomne. Naša duša zosilní, keď budeme vedome pomáhať ostatným ľuďom, mať zovievavosť k nižším duchovným bytostiam, ktoré ešte majú určitú púť, kým dosiahnu tú úroveň, ktorú máme. Smrť neexistuje. I po smrti naše vedomie môže rozhodovať, kde spočinie. A toto je základ. Vytvoriť nové ľudstvo. Toto sú tie nové poznatky, ktoré by duša mala sa naučiť, šíriť a potom spolu vzájomne budeme mať viac spoločných pútnikov, ako sme my, a vzájomne si pomáhať jeden druhému. Toto je realita prítomnosti, ktorú chcem v najvyššom počte ľudí vytvoriť.